Keďže z množstva komentárov vidím, že mnohí stále nerozumejú rozdielu medzi legálnou thajskou spoločnosťou a nelegálnou nominé štruktúrou, vysvetlím to ešte raz a jednoducho áno. Cudzinec štandardne nemôže vlastniť thajský pozemok priamo na svoje meno. To však automaticky neznamená, že každá nehnuteľnosť vlastnená thajskou spoločnosťou, v ktorej figuruje zahraničný investor, je nelegálna. Čo je legálna thajská spoločnosť? Thajská spoločnosť je samostatná právnická osoba. Ak spĺňa zákonné podmienky, môže vlastniť pozemok a nehnuteľnosť v Thajsku. Zahraničný investor môže byť akcionárom takejto spoločnosti a za určitých podmienok môže byť aj jej riaditeľom. Veľmi často sa stretávame so štruktúrou, kde zahraniční akcionári vlastnia maximálne 49% a väčšinový podiel vlastnia thajskí akcionári. A teraz prichádza to najdôležitejšie. Nestačí iba napísať 51% spoločnosti na Thajcov a povedať, že je všetko legálne. Thajskí akcionári musia byť skutoční akcionári. Nie ľudia, ktorí iba požičali svoje meno zahraničnému investorovi. Musia existovať reálne investície, zdroj financií a skutočné práva spojené s ich podielmi. A čo je nominé spoločnosť? Nominé štruktúra vzniká napríklad vtedy, keď sú Thajci zapísaní iba formálne, ale v skutočnosti spoločnosť financuje a ovláda zahraničný investor a thajskí akcionári slúžia iba na obídenie zákonných obmedzení. A presne na takéto prípady sa dnes thajské úrady intenzívne zameriavajú. Preverujú vlastnícke štruktúry, pôvod financií, akcionárov, účtovníctvo a ďalšie okolnosti, aby zistili, či ide o skutočnú spoločnosť. Preto tvrdenie, že Thajsko teraz zatvára všetky spoločnosti cudzincov, ktoré vlastnia nehnuteľnosti, nie je správne. Kontrolujú sa predovšetkým prípady, pri ktorých existuje podozrenie, že spoločnosť slúži na obchádzanie zákona. Komu teda patrí pozemok? Ak nehnuteľnosť kúpi legálna thajská spoločnosť, pozemok vlastní spoločnosť. Pozemok nevlastní zahraničný akcionár osobne. Zahraničný investor vlastní svoj podiel v spoločnosti. A práve toto je rozdiel, ktorý treba klientovi otvorene vysvetliť. Existuje aj iná možnosť? Samozrejme. Pri kúpe vily zahraničným klientom môže byť vlastníctvo nastavené napríklad tak, že samotnú vilu vlastní zahraničný kupujúci a pozemok má zabezpečený registrovaným dlhodobým leaseholdom. Preto pri kúpe vily v Thajsku neexistuje iba jedna univerzálna vlastnícka štruktúra. Každý klient by mal presne vedieť. Kto vlastní pozemok? Kto vlastní stavbu? Čo presne nadobúdam? Na aké obdobie mám právo k pozemku? Je toto právo registrované? Ak kupujem podiel v spoločnosti, kto sú ostatní akcionári a ako bola spoločnosť financovaná? Tieto otázky sú kľúčové. A práve preto neodporúčame žiadne papierové riešenia ani obchádzanie thajských zákonov. Legálna firma a nominé sú dve rozdielne veci. Kúpa nehnuteľnosti v Thajsku môže byť úplne legálna. Treba však vedieť, čo kupujete a nechať si štruktúru preveriť nezávislým právnikom.